Tak čaute. Dneska tohto pološupináča, taký španielský vzor. Neviem, či to je dobre vidieť. Sa to odráža. Ale pekne bojoval. No a čo chcem ešte povedať? Asi nič, idem ho pustiť. Trošku má aj, že trošku má hubu natrhnutú, tak netreba ho vždycky toho kapra na silu ťahať a treba mu aj povoliť, keď sú tam není prekážky, samozrejme. No nič, idem ho pustiť. Včera som tu bol chytať a chytil som iba 2 pleskočov, takže trošku asi zakrmenie pomohlo a už dneska prišli aj kapri. No. Tak ideme pustiť, čaute.